Viete, že podľa najnovších výskumov intelektuálny kapitál tvorí až 80% hodnoty organizácie? Predovšetkým práve zložky intelektuálneho kapitálu, ako sú napríklad ľudia v organizácii a ich schopnosti, zručnosti, charakter či motivácia, ale aj firemná kultúra či vybudované vzťahy so zákazníkmi, respektíve inými subjektami, rozhodujú o budúcom úspechu organizácie. Napriek nespochybniteľne obrovskému významu intelektuálneho kapitálu, drvivej väčšine slovenských organizácií chýbajú základné vedomosti a nástroje potrebné k jeho správnemu riadeniu a optimalizácii. My na katedre stratégie a podnikania Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave, kde sa takmer 10 rokov venujeme tejto oblasti, sme pripravili 2 krátke videá vysvetľujúce pojem intelektuálny kapitál organizácie, ako aj zhrnutie posledných výsledkov našich výskumov v tejto oblasti. Zároveň by sme vás chceli poprosiť o pomoc pri našich výskumných aktivitách v tejto oblasti, a to vyplnením krátkeho dotazníka. Aby sme sa poďakovali za váš čas, okrem spomenutých videí, ktoré automaticky získate v závere dotazníka, sa v prípade vášho záujmu môžete zapojiť do zlosovania o zaujímavé knihy o témach strategického manažmentu a podnikania. Údaje, ktoré poskytnete, sú samozrejme považované za dôverné a verejne budú publikované iba ako výsledky celkovej vzorky slovenských podnikov. Ďakujeme a zároveň veríme, že naše aktivity sú pre vás prínosom.